Dobrý deň, milí poslucháči. Vítame vás pri ďalšej epizóde nášho školského podcastu OATO Talk. Dnes tu máme špeciálneho hostia. Konečne to nie je host zo školského prostredia. Naším hostom je Adrian Gerši, manažer štvorhviezdičkového hotela Chateau Apony. Aďo, vítaj. Vítam, ďakujem. Ako sa máš? Mám sa fantasticky. Fantasticky, čo k tomu dopomohlo? Počasie určite, jar a teplo vonku. Dobre, môžeme sa asi rovno vrhnúť do toho. Nech sa páči. Predstavený si, takže prvá otázka. Chodil si na našu školu, na obchodnú akadémiu do Topolčan. Ako sa ti tu ľúbilo v tej dobe? A bolo to super, určite jedno z najlepších období môjho života a myslím si, že v obdobie každého človeka v živote, ten stredoškolský vek. A určite by som si to zopakoval ako jediné školské obdobie, čiže strednú školu, základnú určite nie, ale strednú by som si zopakoval. A na vysokej som toho moc nestrávil, to vám neskôr potom poviem, ale teda strednú by som si určite zopakoval kedykoľvek. Ktorý predmet ťa najviac bavil? Určite telesná, ale nie. Bavilo ma viacero predmetov, ale v podstate všetko okrem účtovníctva a ekonomiky. Pani Kovačová vám môže potvrdiť, ale nevynikal som v podstate v ničom, ale bavili ma jazyky, čiže... K tomu sa tiež dostaneme. Aká je tvoja najkrajšia spomienka na túto školu? Určite Stužková. Stužková a všetko, čo bolo pred ňou, aj po nej a takisto aj maturity a tiež čo bolo hlavne po nich. To, čo bolo pred nimi, to by som si nezopakoval, ale to, čo bolo po nich, bolo super. Ale všetky v podstate mimoškolské aktivity, a chaty, výlety, ale aj prestávky v škole, všetko, čo sa netýkalo vyučovania, bolo super. Tak to je ešte doteraz. Za čo si najviac vďačný, že si sa naučil na tejto škole? Prekvapivo často používam PEC alebo ADK, neviem ako sa to teraz volá, ale Furt teda PEC. Takže to používam najčastejšie v práci, čiže ten prstoklad, aj celkovo tú tvorbu a to písanie mailov a to je asi všetko, čo používam z tejto školy. Takže píšeš maily podľa normy? Píšem maily podľa normy, áno, tak ako ma naučili. Áno. Takže spomínal si aj jazyky, že ťa veľmi bavili. Vieme o tebe, že máš maturitu z nemeckého jazyka dokonca. Čo ťa k tomu viedlo? Mňa k tomu neviedlo v podstate nič, bol som k tomu donútený, nakoľko na základnej škole, tým, že som chodil na dve, tak na obidvoch sa vlastne v tej dobe vyučoval iba nemecký jazyk, takže nechcem povedať, že som nemal na výber, ale teda už keď som nemecký jazyk absolvoval na 1.4 a potom na 5.9, tak som vlastne pokračoval už aj na strednej škole, ale keby si môžem vybrať, tak by som si určite znovu nemecký jazyk nevybral, vybral by som si angličtinu, ale no, bolo to tak, ako to bolo a nemčinu doteraz nevyužívam, alebo teda už som ju v podstate zabudol. Aj keď ako v práci by sa dala využiť, ale všetci hovoria anglicky, tak je to oveľa jednoduchšie, teda keď sa bavím po anglicky, ako keby som mal striedať medzi nemčinou a angličtinou. Takže ty si mal hlavný jazyk nemčinu. Ja som mal nemčinu, áno. Angličtinu. Áno, druhý jazyk som mal angličtinu. No, my už takúto možnosť nemáme, neviem, či bohužiaľ, alebo chvála Bohu. A vy máte aký druhý jazyk? Ruštinu. No. Ja mám ruštinu. A tá už sa tiež zrušila, takže... Čiže vy už musíte mať prvý angličtinu. No áno, a z angličtiny sa aj povinne maturuje. Akože ja si myslím, alebo teda viem, že by som určite tú maturitu z tej angličtiny zvládol, ale teda tým, že som ju mal ako druhý jazyk a teda pripravovali ma na tú maturitu z nemčiny ako prioritne, takže už som nechcel vymýšľať. A ako si zvládol maturitu z nemčiny? Ak sa nechám na dvojku. Ale? Tak na to dvojku, je takže dobré. som pyšný na seba. Ale ostatné známky nebudem publikovať. Dobre. Teda máš znalosť cudzieho jazyka, nie jedného, ale rovno dvoch. Myslíš, že či už nemčina alebo angličtina je dôležitá aj na pozícii, na ktorej si ty, alebo aj celkovo v práci? Určite si myslím, že bez jazykov už v dnešnej dobe sa nedá dosiahnuť niečo vyššie, nejaké či už povýšenie, alebo teda robiť na nejakej vyššej pozícii, lebo teda keď hlavne robíte niekde, kde chodia aj zahraniční hostia, tak teda ten cudzí jazyk určite musíte vedieť.
A osobne si teda myslím, že čím viac jazykov, tým lepšie, ale teda bez tej angličtiny sa človek už určite nepohne v dnešnej dobe. To je taký základ. Hej. A myslím si, že aj starší ľudia, ktorí angličtinu nemali, vedia určite nejaké anglické slovíčka, lebo je to všade, je to v televízii, je to na internete, takže myslím si, že bez angličtiny sa už nedá v dnešnej dobe. Dobre, dostávame sa k tej tvojej vysokej škole. Povedz nám o tom. No, na vysokú školu som chodil asi 4 alebo 5 mesiacov, takže to by som si určite nezopakoval toto obdobie, ale teda my sme išli na vysokú 5 spolužiakov, 5 chalanov, išli sme na niečo úplne iné, čo sa netýkalo obchodnej akadémie a celkovo účtovníctva, ekonomiky a týchto vecí. Boli sme na výžive ľudí v Nitre a teda ja som tam vydržal najdlhšie, čiže viete si predstaviť, keď som tam bol 5 mesiacov, koľko vydržali moji spolužiaci. Ale určite to neľutujem, teda beriem všetko v živote, že sa deje z nejakého dôvodu a môžem aspoň povedať, že som si to vyskúšal a viem, aké to je na vysokej škole, ale teda keby som vtedy na vysokej neskončil, tak by som sa možno nezamestnal tam, kde som teraz zamestnaný, takže beriem to tak, že sa to stalo z nejakého dôvodu. A si z toho niečo získal? V podstate nič, mám plášť biely, keby ste potrebovali náhodou niekedy, viem vám požičať, ale nezískal som nič, ale teda aspoň nejakú skúsenosť, že ako to teda na vysokej škole vyzerá a mám za sebou aj jedno skúškové obdobie, čiže môžem si povedať, že aspoň viem, ako to tam vyzeralo, alebo teda zažil som aspoň tie skúšky na vysokej škole. Ale teda určite akože do budúcna všetkým odporúčam, že vysoká určite je super a teda aby si nebrali zo mňa príklad. A čo ťa to tam nebavilo, alebo čo si skončil? Tak tam boli predmety, chémia a takéto veci, ktoré ja som mal v podstate naposledy v 9. ročníku alebo v 8. ročníku a čiže oni tam nečakali na mňa, že teraz začneme prvá hodina chémia a periodická zostava prvkov, to vôbec, to už bol rozbehnutý vlak. Do ktorého ja som nenaskočil, ale teda nikto z nás. Nehovorím, že by sa to nedalo spraviť, určite keby som sa veľmi snažil, tak by sa to dalo, ale teda vykašľal som sa na to a neľutujem to. Tak je dobre, to je hlavné. Hej. Mal si už vtedy predstavu, ale možno aj predtým, že budeš v hotelierstve pracovať? To som určite nemal a nevedel som vôbec ani celú strednú, že kde budem robiť, ani čo budem robiť a tak nejak sa to vyvinulo samo, čiže ono niekedy v živote to tak príde, že netreba niečo vyhľadávať a ono si vás to nájde, ale zase netreba sa na to spoliehať. Samozrejme, keď niekto má nejakú predstavu, nejakú víziu a teda niečo chce, tak určite odporúčam, nech si ide za tým. A ja som tak nejak na to natrafil tým, že som bol z Oponíc, tak som vlastne tak nejak, to bolo jediné nejaké zamestnanie v Oponiciach, že ktoré keby som chcel vykonávať vo svojej rodnej dedine, tak to je určite tam v hoteli. Dobre, a nevymenil by si to teda? Nevymenil by som to. Keď si nevedel teda, že čomu sa budeš venovať už aj počas strednej školy, tak čo ťa donútilo ísť, alebo prečo si vybral práve obchodnú akadémiu? No. Jednak moja mamina veľmi chcela, aby som sem išiel, lebo som chodila aj ona na školu. A ďalšia vec bola taká, že som mal tak nejak zafixované, že teda gymnázium a obchodná sú určite najlepšie školy v Topolčanoch, takže som chcel ísť na jednu z nich. A ja sa tým netajím, ale nemal som nikdy nejak najlepšie známky, nebol som úplný jednotkár a vedel som, že na gymnázium ma asi nezoberú, tak tým pádom obchodná akadémia bola na tom mojom zozname prvá. A akú radu by si dal súčasným žiakom obchodnej akadémie? Určite nech sa učia a nech si idú za svojím a nech sa nevzdávajú a hlavne nech sú vytrvali, lebo niekedy ľudia často vzdávajú veci príliš skoro, takže určite vytrvalosť je veľmi dôležitá a čo sa týka nejakých mimoškolských rád, tak určite nech cestujte, spoznávajte a tak ďalej a tak ďalej. V tom čase už boli aj Erasmy? Či asi ešte nie? Myslím si, že už nejaké boli, ale teda ja som neabsolvoval ani jeden. Škoda. To by ešte len bolo.
Ale určite to odporúčam, aj keď som to teda neabsolvoval, je to super. Všetko v zahraničí je trošku iné a teda dodávam to skúsenosti, aj sebavedomie, aj všetko vlastne, čo potrebujete. Kde všade si už bol? Ktoré krajiny si precestoval? Naposledy som bol v Thajsku, a minulé leto sme boli v Amerike, v Portugalsku, boli sme na Maldivoch, v Spojených arabských emirátoch, boli sme v Anglicku, v Grécku, Španielsku a v Čiernej hore, v Albánsku, v Chorvátsku a tak ďalej, v Nemecku. Dosť. Takže celkom dosť, hej. A najviac sa ti ľúbilo? Najviac sa mi ľúbilo, tak ako Ameriku napríklad s Thajskom nemôžem porovnať, lebo jedno je exotika, druhé sme boli vlastne v New Yorku, taký ako keby spoznávací výlet, ale Amerika sa mi ľúbila veľmi. A čo sa týka takej tej exotiky, tak určite Maldivy, to je krásne, určite odporúčam. Aj sa plánuješ vrátiť niekedy? Ja to skôr verím tak, že sú... Jednorazov? Že teda by som radšej spoznal ešte ďalšie krajiny, že teda je ešte veľmi veľa, kde som nebol. Takže beriem to skôr tak, že na veľa miestach bolo fajn, aj by som sa tam vedel vrátiť, ale teda vždy sa snažíme hľadať nejakú inú destináciu, kde som ešte nebol. Dobre. No, už sme spomínali, že robíš teda v Chateau a Pony, robíš tam manažera, ale asi si nezačínal ako manažer. Nie, nezačínal. A ako si to začínal? Začínal som ako recepčný a mal som 20, takže to bolo to ťažké, tie začiatky, ale teda tie začiatky majú byť ťažké, alebo teda sú vždy ťažké. Ale teda začínal som ako recepčný, robil som vlastne 12-hodinové zmeny, robil som denné a nočné, čiže som tam býval 2 dní cez deň, 2 dní som mal voľno, mal som 2 nočné. A to trvalo toto obdobie nejaký rok a pol, 2 a potom vlastne zo pár kolegyň otehotnelo, takže sa uvoľnila vlastne stolička front office manažera, čo je vlastne vedúci recepcie, na ktorého som bol následne povýšený a potom po roku vlastne ďalšia moja kolegyňa manažérka otehotnela, čiže zase sa uvoľnilo miesto manažera, na ktoré som bol povýšený, takže ďakujem ženám a ďakujem tehotenstvu, lebo teda... Záhadné tehotenstva. Hej. Trošku tak nejak vyformovali tú moju doterajšiu kariéru, ale teda určite to nebolo len tehotenstvami, určite tam boli aj iné vplyvy, ale teda tak začínal som na recepcii a vlastne teraz robím manažera. Vtedy na recepcii, keby si mohol vybrať medzi dennou a nočnou? Tak denná určite rýchlejšie ubehne, keďže sa tam stále niečo deje a teda chodia maily a zvoní telefón, tých 12 hodín určite zbehne rýchlejšie ako v noci, kde v noci boli služby, kedy sa nedialo nič, čiže musíš tam 12 hodín odsedieť a pozerať do monitoru alebo do telefónu alebo do niečoho, kedy sa ten čas fakt že ťahá. A potom zase boli aj nočné, kedy teda sú akcie, svadby, kde musíš teda do skorých ranných hodín bdieť a teda stále tam niekto okolo teba chodí, takže určite tie denné, ale neľutujem ani tie nočné. Zase na tých nočných sa stali aj nejaké veci, na ktoré rád spomínam, alebo teda také tie vtipnejšie veci. Dobre, k tomu sa tiež ešte dostaneme. Čo obnáša taká práca manažera? Určite veľa času, veľa trpezlivosti a veľa zodpovedností, ale teda hlavne toho času a určite treba vedieť dobre improvizovať a vedieť prispôsobiť sa neočakávaným situáciám, lebo teda veľa ľudí si to predstavuje, že len stojím alebo sedím a že teda nič sa tam nedieje a všetci ostatní robia a ja nie, ale teda hlavne vedieť sa prispôsobiť a vedieť zaimprovizovať v tej situácii, keď niečo nevidie alebo keď sa stane niečo neočakávané, takže určite aj taká rozvaha, ale teda hlavne veľa času aj mimo pracovnej doby, kedy vlastne robievam aj z domu, alebo teda to je ten čas, ktorý nikto nevidí, alebo keď vám nevesta zavolá po celom víkende v práci v pondelok, že teda prečo ju nedvíham, lebo ona nevie, že ja som celý víkend v práci, takže toho veľa času, no určite veľa času. A
A teda spomínala si aj tie krízové situácie, si dobrý v nich? Tých krízových situácií? Myslím, že áno. Myslím, že viem zachovať chladnú hlavu a už som ich tam zažil fakt, že veľa. A myslím si, že už ma len tak niečo nerozhodí, neprekvapí, takže určite tie situácie mi dopomohli aj k tomu, aký som teraz, že viem byť kľudný, alebo tak teda, že nestresujem a viem v tých situáciách zachovať chladnú hlavu. Čo ťa najviac baví na tvojej práci? Najviac ma baví, keď všetko vychádza ako má, ale to sa nedieje stále, takže a v podstate ma na nej baví všetko, baví ma aj ten zhon, baví ma aj ten stres, keď tie svadby začínajú alebo prebiehajú. Ten zhon a to všetko ma na tom baví. A myslím si, že je to taká práca, že aj vyžaduje veľa času, aj veľa energie, ale teda ono sa to potom niekde tak vyrovná, že potom sú zase dní, kedy je toho menej a je dobre mať takú nejakú rovnováhu v práci. Už si spomínal, že teda rozprávaš sa aj po anglicky, aj po slovensky. Viac vám tam chodia zahraniční alebo tuzemskí? V týždni chodia určite viac zahraniční, tu na vlastne s firiem z okresu, či už Topolčianskeho alebo Nitrianskeho. Čiže v týždni skôr takí tí vlastne hostia z firiem, takí tí kravaťaci chodia, či Rakúšania, Nemci, alebo z Česka, ale v podstate z celého sveta sem cestujú ľudia v týždni. Samozrejme aj Slováci chodia v týždni, ale teda skôr hostia v dôchodkovom veku, alebo teda tí, čo majú v týždni voľno. A potom cez víkendy je to vlastne tá naša tuzemská klientela, čiže Slováci, či už na pobytoch, alebo keď máme svadbu alebo nejakú oslavu. Čiže tak by som to zhodnotil, že v týždni skôr zahraniční a cez víkend skôr Slováci. Tí kravaťáci chodia sa tam len ubytovať, alebo máte tam pre nich nejaké meetingy alebo také veci? Robívame aj meetingy, ale teda to im zabezpečuje firma, čiže keď firma také niečo chce a teda majú nás nejakú akciu, nejaký event, tak tam chodia vlastne aj na školenia, na rôzne workshopy a tak podobne. Ale väčšinou chodia len tak, hovorím, že tu na vlastne v okrese do nejakej firmy, kde sú vlastne celý deň a večer prídu ku nám, prezlečú sa, osprchujú sa, ešte prípadne idú do wellnessu, dajú si večeru, idú spať, ráno raňajky a odchod, takže väčšinou to vyzerá tak. S ktorými sa ti lepšie spolupracuje? So zahraničnými alebo so Slovákmi? Ale teda, ktorí sú takí príjemnejší, ak by som to tak mohla nazvať? Príjemnejší sú určite zahraniční, než proti Slovakom, ale teda Slováci majú takú trošku inú mienku o tom, ako by to malo fungovať alebo ako to funguje. A kdežto tí zahraniční, na nich vidno, že už niekde boli a niečo pocestovali, čiže v tomto je s nimi ľahšia komunikácia a Slovákom často treba vysvetľovať nejaké mantinely alebo nejaké medze, že čo sa môže a čo sa nemôže. Čiže v tomto je to jednoduchšie s tými zahraničnými. Ale čo sa týka samotnej tej komunikácie, tak určite sa lepšie komunikuje so Slovákmi. Chodia vám, toto neviem, či tam budem môcť ísť, chodia vám tam aj Francúzi? Máš s nimi nejaký? Chodia aj Francúzi, mali sme aj svadby francúzske, čiže máme už skúsenosti aj s Francúzmi. A čo hovorí na nich? Francúzi sú veľmi zvláštni, veľmi svojskí, ale teda nemám s nimi nejakú vyslovene, že zlú skúsenosť. Je s nimi ťažšia komunikácia, majú také väčšie nároky, by som povedal, ako ostatní, ale nemám, že vyslovene zlú skúsenosť. Oni niekedy ani nechcú, že po anglicky rozprávať. Nie, aj vedia, aj nechcú, no. Hej, zrovna tú svadbu, čo som spomínal, to bolo tak, že vlastne ženích bol Francúz, nevesta bola Slovenka, takže všetko odkomunikovala ona zaňho, ale teda videl som častokrát, že teda keď sme sa niečo bavili, tak on jej niečo skočil do reči a vlastne všetko sa bavili po francúzsky, takže ja som z toho nerozumel v podstate nič. Takže ohovarali. No, mohli, ale teda už je to za nami, už je to minulosť. Stretol si sa aj s niečím bizarným, čo ti tak utkvelo v pamäti? Čo sa týka rôznych podujatí, či už zo svadieb, oslav?
Veľa bizarností som zažil, alebo teda sme zažili v Kašteli, ale teda nie všetky sú publikovateľné samozrejme. Ale najviac mi určite utkvel v pamäti svadobný pár, ktorý vlastne vyskočil z lietadla a mali na chrbtoch padáky a vlastne pristáli s tými padákmi u nás v parku, kde vlastne následne potom, keď tie padáky zo seba zvesili, tak mali u nás obrad. A vlastne po tom obrade ešte ich syn preletel párkrát nad parkom so stíhačkou, takže to bol asi najväčší bizár z tých publikovateľných, čo by som takto mohol akože to boli nejakí vojaci? Alebo... Všetci mali niečo s letectvom, ten ich syn bol myslím, že vojak, alebo teda bol v nejakej vojenskej záležitosti, ale rodičia boli, myslím si, že len nadšenci do vlastne padákov a zoskokov a týchto vecí. Zaujímavé. No. To by som veru nepovedal. To by som ani ja nepovedal, ale videl som to na vlastné oči, takže môžem vám to potvrdiť. Mám z toho určite sú aj nejaké videá a fotky, takže to bol za mňa najväčší bizar, ale bolo ich veľa, aj takých všelijakých bizarných otáziek, ale to si človek ani nepamätá, lebo ich je veľa. Ako by si zhodnotil cestovný ruch v okolí? Je tu čo navštíviť, alebo čo tu možno chýba? Myslím si, že každý si nájde to svoje, alebo teda vždy sa tu dá niečo nájsť a osobne si myslím, že tu je málo nejakých prírodných jazier alebo podobných vodných plôch, kde by sa dali teda robiť aj nejaké festivaly, a nejaké stanovačky a nejaké chatové veci, lebo v podstate je tu len Duchonka, na ktorej už určite každý z nás bol a teda nič nejak nové sa tam nedieje, alebo teda vždy to bude už len tá Duchonka, takže toto mne osobne tu tak trocha chýba, ale hovorím, že keď chce, tak si podľa mňa každý nájde to svoje, že nemyslím si, že by tu niečo vyslovene chýbalo, ale je tu za mňa málo miest, kde sa dá okúpať alebo kde sa dá v lete tráviť čas. Keby si mal porovnať medzi zahraničím a Slovenskom tento cestovný ruch? V zahraničí sú určite za mňa ľudia ochotnejší, priateľskejší, aj celkovo majú lepšie zvládnuté tie služby alebo tu teda nejak starostlivosť o zákazníka. Na Slovensku to je tak trošku v úzadí, alebo teda tam by sme sa ešte mohli určite zlepšiť, že taký nejaký ťah na zákazníka a aby sa ten človek cítil vítaný v tom podniku, aby sa tam cítil dobre a taký kontakt so zákazníkom, to si myslím, že na Slovensku dosť chýba, toto majú v zahraničí podľa mňa určite lepšie zvládnuté a tam my určite zaostávame. Chateau Apony každý rok organizuje aj rôzne podujatia, či už sú to veteráni, koncerty. Na aké sa môžeme tešiť toto leto? Toto leto, áno, prezradím. Toto leto by som určite chcel všetkých pozvať na koncert vlastne u nás v Kašteli, kde bude teda Kali, Peter Pan a DJ EKG. To bude určite za nás akcia leta. A v ten istý deň vlastne v Oponiciach prebiehajú aj hody, čiže tam bude zase nejakých zopár desiatok alebo teda stovka aut veteránov, ktorí budú vlastne zaparkovaní v Kašteli a z tých veteránov sa vlastne plynule potom prejde do toho koncertu, takže kto by nemal plán, tak tam je vlastne stráviť celý jeden deň, že vlastne pozrie si od obeda tých veteránov a vlastne hneď po veteránoch začína potom koncert. A sa tam treba nejako zaregistrovať tými veteránmi? Tam také 30-ročné auto. Je akože, že by si tam išiel s autom, to určite. Tam cez vás? Alebo... Nie. Myslím si, že veterán klub Oponice, alebo tak nejak sa volá ten klub, viem ti posunúť kontakt, keby si chcel na toho pána. On to organizuje, ale čo sa týka zase akože z toho druhého pohľadu, že neplatí sa tam ani vstupné, ani nič, je to akcia pre širokú verejnosť, kde každý môže prísť, pozrieť si tie staré autá, aj staré motorky, aj vlastne všetkých tých veteránov, čiže neplatí sa nič, je to verejne dostupné. Koncert už potom, tam je to na lístky, tie sa kupujú cez Ticket Portal. Sú tieto podujatia nejako vyberané pre určitú kategóriu ľudí, napríklad vekovú, alebo sa snažíte zastrešiť všetkých? Snažíme sa vždy osloviť všetky vekové kategórie a nerobiť teda žiadne výnimky
Ale čo sa týka tohto zrovna koncertu, čo sme spomínali, tak si myslím, že to je skôr pre tú mladšiu generáciu, ale teda myslím si, že tam budú určite zastúpené všetky vekové kategórie. Ale nesnažíme sa nikdy nejak osloviť len jednu kategóriu. Snažíme sa vždy, aby si tam každý vedel nájsť to svoje. Môžem potvrdiť, že teda zúčastnila som sa až 2 koncertov a že tam chodia fakt od starých ľudí, alebo teda starších, až po mladé generácie v našej vekovej kategórii. To máte to dobre vymyslené potom. Snažíme sa fakt teda čo najširší záber spraviť, aby teda aj hlavne z tých okolitých dedín, Oplnice, Sulovce, Kovarce, aby vlastne prišli všetci, alebo teda aby si tam každý našiel to svoje. Že keď už sa mu nepáči povedzme ten jeden interpret, aby tam prišiel kvôli tomu druhému a zase naopak. Dobre. Túto otázku by som trošku prekrutil. Aký najznámejší hosť sa u vás ubytoval? Čo si pamätáš? A mali sme veľa známych. Ja čo si pamätám, tak vlastne bola u nás ubytovaná aj mala svadbu Dominika Cibulková, takisto Vladková aj mladší, ale bol u nás vlastne minulý rok aj pán prezident, aj predtým vlastne ex-prezidentka pani Čaputová a boli u nás ubytovaní aj herci, či už slovenskí, či českí, čiže neviem nejak vypichnúť, že kto bol nejak že najznámejší alebo najpopulárnejší, ale čo sa týka tých svadieb, tak určite najprominentnejšia bola pani Cibulkovej. Hej. A vieš aj prezradiť, že ktorý bol najnáročnejší? Náročných bolo veľa, aj veľa ešte bude, ale nedokážem povedať jedného, alebo teda nepamätám si jedného, ktorý by bol najnáročnejší, ale v podstate všetky nevesty sú náročné, takže zhrnul by som to, že nevesty sú určite najnáročnejší hosť. Dobre, keby si sa znovu ocitol na mieste študenta, to už som sa ťa aj pýtal, ale či by si vybral to isté povolanie? Určite áno. Určite neľutujem v živote nič a všetko by som spravil tak, ako som spravil a to by som chcel potom určite aj odkázať ostatným, že teda netreba nič ľutovať, ja ľutujem len to, čo nespravím, takže presne tak. A netreba ľutovať tie rozhodnutia a už keď sa to stane, už vlastne to nevrátite späť, takže za mňa sa všetko deje z nejakého dôvodu a všetko je tak, ako má byť. Ďakujeme veľmi pekne. Áno, to je všetko? No, super. Chceš mať čo dodať? Nie. Stačí? Nestačí úplne. Keď vám stačí, tak... Tak teda by sme ti chceli poďakovať, že si prijal naše pozvanie. Ja ďakujem. Že sa zúčastnil. A to bolo teda, milí posluchači, od nás všetko. Počúvajte nás aj na budúce, lebo vás čaká veľmi zaujímavý hosť, o ktorom ešte nevieme, ale vy o ňom budete vedieť určite. Dovidenia, s Bohom. Dovidenia. Dovidenia.